Pekný večer, začíname výbornou správou pre fanúšikov futbalu. Pred Eurom 2016 v Paríži preverí našu reprezentáciu mimoriadne atraktívny súper. 29. mája sa zverenci Jána Kozáka stretnú v priateľskom zápase s úradujúcim majstrom sveta Nemeckom. No a ďalšia informácia sa týka slovenského reprezentanta Vladimíra Weissa, ktorý opúšťa katarský Lehkvi AFC. Weiss sa rozhodol podpísať kontrakt s konkurenčným Al-Gharafa, ktorému v tabuľke patrí 8. miesto, na 4,5 roka. Futbalisti Realu Madrid si v 22. kole La Ligy opäť raz z chuti zastrieľali. Aj v priamom prenose televízie Dajto deklasovali Espanyol Barcelona 6-0. To, o čom sa dlhšie hovorilo, je už oficiálne. Novým trénerom Manchesteru City sa po sezóne stane Pep Guardiola. Súčasný kouč Bayernu Mníchov podpíše s anglickým veľkoklubom trojročný kontrakt a na lavičke vystrieda Čiliana Manuela Pellegriniho. Má 28 rokov, stále hrá, ale je už legendou. Na čele svetového rebríčka kráľuje nepretržite 83 týždňov. 11-násobný grandslamový šampión Novak Djokovic. Nový formát zápasu hviezd NHL priniesol v Nashville celkovo 23 gólov a okrem toho aj veľa hokejovej zábavy s nečakaným vyvrcholením. Najúžitočnejším hráčom celej show sa stal bitkár, ktorý sa do výberovej spoločnosti dostal iba z recesie fanúšikov. V piatkovom súboji proti Košiciam chýbal na popradskej súpiske, no už v nedeľu prekvapujúco hral v domácom zápase proti Piešťanom. Hokejista Richard Rapáč si obliekol dres kamzíkov po niekoľkotýždňovom pobyte vo švajčiarskom Rapperswille. Ak by sa vyhlasovala anketa o najlepšieho fanúšika, Roman Kaliarik by bol určite horúcim kandidátom na víťazstvo. Pred 10 rokmi sa pri sledovaní pretekov Svetového pohára v televízii zrazu len tak rozhodol, že ide osobne podporiť Veroniku Zuzulovú. Odvtedy nechýbal na vyše 40 podujatiach po celej Európe a to sa ani nevie lyžovať. Piešťanom hrozí, že nepostúpia do play-off a tak sa vedenie Havranov rozhodlo urobiť tradičný krok. Po víkendovej prehre v Poprade odvolalo trénera Lea Gudasa a jeho asistenta Jozefa Kryšáka. Predstavitelia 9. tímu Tipsport ligy už rokujú s prípadnými nástupcami na uvoľnené posty. 18-ročnému Kanaďanovi Juvenovi McEcrainovi sa na X Games v Aspene podaril v disciplíne slopestyle originálny kúsok, ale žiadne body za nezískal. No a s frajermi sme ešte neskončili, keď aj pri tom nasledujúcom dávame palec dole a zaručenú tutovku v zápase proti Eibaru totiž nezvládol útočník Malagy Juanpi. Ako každý pondelok aj dnes sa s Markízou zasmejete vďaka Hornej Dolnej a Kredencu. Pekný večer a dovidenia.